Zajtra slávi Slovensko 15. výročie vstupu do Európskej únie. Hovorím slávi preto, lebo je čo oslavovať. Bez akýchkoľvek pochybností pozitíva nášho členstva v Európskej únii prevyšujú negatíva. Členstvo v Európskej únii je kľúčovým záujmom Slovenska. Nemáme o tom najmenších pochyb a tento náš postoj platí dlhodobo a naše členstvo v Európskej únii sme my ako strana, alebo ja ako osoba, alebo naši kandidáti nikdy nespochybnili. Za najväčšie výhody nášho členstva v Európskej únii považujeme spoločný trh, spoločnú hranicu, spoločnú menu a eurofondy. K spoločnému trhu uvádzam, že Slovensko je aj vďaka Európskej únii automobilovou veľmocou. Nikde inde sa nevyrobí na svete viac aut na 1000 obyvateľov ako na Slovensku. Aj vďaka tomuto je obchodná bilancia Slovenska pozitívna a viac než 85% nášho exportu smeruje do krajín Európskej únie. K spoločnej hranici uvádzam, že symbolickým vstupom do vyspelého sveta je pre nás práve tá Schengenská zmluva. Neveriacky som v detstve počúval moju starú mamu, ako mi ona hovorila, že niekedy veľmi dávno chodila električkou do Viedne, to sa mi za socializmu zdalo byť nepredstaviteľné. Dnes je to opäť skutočnosťou pre vstup do 4 z 5 krajín, s ktorými susedíme, nepotrebujeme ani len občiansky preukaz. Aj toto je nesporná a veľká výhoda pre občanov Slovenska. K spoločnej mene. Pre slovenských výrobcov, importérov a exportérov je veľkou výhodou, že nemusia sa obávať kurzových strát, že nemajú náklady na výmenu peňazí, nemajú kurzové rizika. Pre bežných občanov je zas výhodou, že pri cestách do veľkej väčšiny krajín Európskej únie nemusia meniť peniaze a čo je veľmi dôležité, vedia si porovnávať ceny. No a k eurofondom uvádzam, že za miliardy eur, ktoré na Slovensko pritiekli a pritečú, bolo obnovené veľké množstvo verejných statkov. Od železníc, cez osvetlenie, čističky odpadových vôd, až po školy a nemocnice. Výsledok nášho 15-ročného členstva v Európskej únii je dobiehanie životnej úrovne západných krajín Európskej únie a uvediem jeden jediný príklad, ktorý veľmi názorne toto tvrdenie potvrdzuje. Kým v roku 2004 bolo potrebných 22 priemerných hrubých platov na kúpu jednoduchého auta a na výber bola prakticky len Škoda Fabia, dnes postačí 10 alebo 11 platov a výber je o mnoho bohatší. Toto sa stalo za 15 rokov. Výhody členstva v Európskej únii majú však aj svoje tieniste stránky a tie treba jasne pomenovať. Spoločný trh nám priniesol mnoho nekvalitných potravín. Spoločná avšak zle chránená hranica priniesla migrantskú krízu. Spoločná mena nám priniesla 2 miliardy eur do Grécka vo forme neodvolateľných a bezpodmienečných záruk, ktoré sa dňom vystavenia stali súčasťou slovenského dlhu. A eurofondy nám priniesli obrovskú korupciu. Záleží nám na fungujúcej Európskej únii, preto jasne pomenúvame, čo v nej nefunguje. Nemá zmysel sa tliapať po pleci, klamať sa, ako je všetko dobré a so všetkým, čo príde z Bruselu, súhlasiť. Zmysel má problémy jasne pomenovať a navrhnúť riešenia. Presne to robíme. Problémy jasne pomenúvame. Vravíme, že najväčšie problémy Európskej únie sú dvojitý meter na členské štáty, nedodržiavanie vlastných pravidiel a porušovanie princípu subsidiarity, to znamená, Európska únia rieši veci, ktoré by mali riešiť, vedeli lepšie riešiť členské štáty. Zároveň prinášame riešenia. Ako jediní sme predložili ucelený reformný návrh s názvom Manifest slovenského eurorealizmu, ktorý v 27 konkrétnych bodoch navrhuje, ako zlepšiť fungovanie Európskej únie. Toto je skutočný proeurópsky prístup.
SAS je skutočná, poctivá, proeurópska strana. Opakujem, členstvo v Európskej únii je našim kľúčovým záujmom. Pozitíva jednoznačne prevyšujú negatíva a v našom najvyššom, úprimnom záujme je fungujúca Európska únia.